Dobrý deň, dlho sme sa nevideli ani nepočuli. Mám pre vás jednu novinku, ale predtým, kým sa k nej dostanem, by som sa chcel ospravedlniť. Práve za to, že som sa dlho neozval. Nie preto, že by som vás ignoroval, ale preto, že na rozdiel od niektorých slovenských chrabákov si myslím, že chlap má hovoriť len vtedy, keď má čo povedať, a toto je presne ten deň. Tá novinka, o ktorej hovorím, je moja nová kniha. Jej názov vám síce ešte neprezradím, ale môžem vám povedať, o čom bude. Áno, bude o Marianovi Kočnerovi, áno, bude o vyšetrovaní vraždy Jána Kuciaka, bude o prenasledovaní mňa ako utajeného svedka Slovenskou informačnou službou a bude o prenasledovaní mojej rodiny Slovenskou informačnou službou. A samozrejme, keďže sme na Slovensku, alebo keďže píšem o udalostiach, ktoré sa odohrali na Slovensku, budem musieť písať aj o mediálnej manipulácii, o mediálnom pogrome a o klamstvách slovenských novinárov. Veľa ľudí mi v týchto dňoch píše, aby som sa vyjadril k rozhodnutiu špecializovaného trestného súdu, ktorý oslobodil Mariana Kočnera a Alenu Žužovú spod obžaloby. Vyhýbam sa tomu, pretože nie som z tých, ktorý by spochybňoval náš právny systém a nie som z tých, ktorý by spochybňoval náš justičný systém. Som si istý, že ak máme nejaké pochybnosti o rozhodnutí špecializovaného trestného súdu a sám ich mám, že na tieto pochybnosti dostaneme odpovede od Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. Dotknem sa aj tejto témy vo svojej knihe, no rozhodne nebudem si osobovať právo súdcu. Teším sa na to, že sa čoskoro uvidíme a že pri tejto príležitosti vám oznámim aj názov mojej knihy a aj dátum, odkedy si budete môcť moju novú knihu kúpiť v knihkupectvách. Ďakujem a dovidenia.